Takže ahojte. Veľa z vás ma asi pozná, pre tých, ktorí nie. Volám sa Igor Novosad, mám 35 rokov. Som hrdým majiteľom tohto bratislavského štúdia tu oproti Auparku. To už bude v novembri 7. rok. Všetkých vás sem srdečne pozývam. Je tu veľmi jednoduchý prístup zo všetkých smerov. Parkuje sa u nás v podzemnej garáži, kde je vjazd cez kruhový objazd. Takže to by bolo predstavenie salóna, ešte sa predstavím ja. Kaderníka robím už neuveriteľných 15 rokov, kedy si to pre mňa bolo neznámy pojem. Niečo tak dlho robiť, ale už je to tak. Áno, toto je vlastne otázka, ktorú som dostal najviackrát v živote, ale je veľmi opodstatnená a na túto otázku mám len jednu odpoveď a to je to, že keď práca je hobby, tak je to neuveriteľné šťastie, ktoré môže človeka postretnúť a každému, kto bude vidieť toto video, to zo srdca prajem, lebo potom ani vlastne nechodíte do roboty, ale chodíte sa len zabávať do práce. Moje začiatky boli veľmi trnisté, pretože som sa v tejto práci hľadal, nemiloval som ju od prvého momentu, to všetci viete. A môj prvý salón bol po škole, salón Marta v Petržalskej Bráne. Som strihal chlap v pánskom kaderníctve a pamätám si, že som za prvý deň ostrihal toľko chlapov, že ani za celé 3 roky na praxi som toľko ľudí neostrihal. To bol môj prvý salón. Absolútne hoci komu, pretože tu na mňa už strihala úplne každá kočka a vždy som bol maximálne spokojný, takže ja mám dôveru vo všetky moje baby, aj môjho brata, veľmi doporučujem, sú maximálne šikovní, svedomití. Majú aj taký rešpekt predo mnou, že vedia, že nikoho nemôžu dovoliť si pokaziť, takže sa snažia na 110%. Všetky naše ceny môžete nájsť na webe. Sledujte nás na Facebooku, tam sme absolútne interaktívni, je to Facebook /igornovosad.hairdesign.com. Takže tam máte absolútne všetky novinky, všetky premeny, všetky fotky, všetky súťaže. Sme v novom čase pre ženy každých 2 týždne, alebo myslím raz za mesiac. Vždy tam je kupón s nejakou akciovou ponukou, takže aj toto vám doporučujem. Ceny máme absolútne hodné tomu, akú kvalitu ponúkame, takže ten pomer, výkon, cena, kvalita je absolútne v poriadku. Veľmi sa na vás tešíme. Sledujeme nové modné trendy, aj vlasové, aj modné, make-upové, takisto robíme make-up, robíme svadobné účesy. Sme absolútne komplexný salón a je najvyšší čas, aby ste nás navštívili alebo aspoň nám zatelefonovali, objednali sa na konzultáciu. A ja s celým mojím tímom sa na vás budeme veľmi tešiť. Tešíme sa na vás. Čaute.